Crack. Hej, tam vyšla zóna ešte, kamo. Počkaj, tak ja to tu máš full železo? Lebo tu je železo, trochu, ja to tu expandnem. 160, to je tak na 2 boxy asi, ale chápeš. Ešte môžem možno jeden. No dám takto a hotovo. A je tam ešte 60, to ešte môžem skúsiť jeden. To počkaj. Poďme som takto robiť. Poďme takto robiť, to je to polný. Počkaj. Tak to chceme, alebo? Wow. To nevidí to. To robí to. Kde? Počkaj čo, ne? Ale kde? Ja neviem kde. Tajne. Kamo to... To ma nemohol vyplatiť. Asi... Asi mám vzorom, vieš? Počkaj. Dáme takto. Tu typek. Kde je? Alebo to sú... Nepodkopeme tú srčku? Počkaj, možno že viem pík, že kde by sme mohli iba tú srčku vidieť. No, ne. Počkaj, takto. Tu. Poď sem. Počkaj, ja podkopem. No, počkaj, ja nám to vidím. On to ešte nehodí skôr. On to drží na poslednej stene. Nevidím. Dobre, pada. Dostali obidva na fall, ale málo. Jeden 10 a druhý 20, ale dostali. Poď sem. Kam nám znova vyšla zóna skoro. Počkaj, my to možno dotarpujeme do zóny. Není tu nejaké bonusové matro? Nebol tu niekde brick? 500 dreva tu je, no ale to z dreva nebudem tarpovať. No, brick mi mali. No brick tu není. Vrtikni to. Ale akože my to môžeme dotarpovať, keď my sme tu na dne. No jasné. 2 boxy možno. Dal som nejaké boxy to dal. Dal som nám jeden box. Čo sme teraz? No, dáme ešte jeden a hotovo. Počkaj, ale urobíme to... Tak. Dobra, ale budem. To zmením. Dáme túto boxy. Ešte pod nami rovno. Myslím. Tu. Je to ono. Čo? Je tam? Tam. Nebo je na boku ešte? Hej. Asi. Ako pozrieme. Jasne, že bol na boku. Nič ide preč. Poď pozerať dozadu, či náhodou niekto nejde light. Je. Vidím. No nič, počkaj, bosol sa. Haďu masku. Nič. Pod nami, alebo kde? Počkaj, potom. Jasné! Crack? Poď do zóny. Je? Nice, kamo, nám znova vyšla zóna! To ne. Holy shit. To je insane. Ja som ho počul teraz tam zomrať. My tam sa Yep. tak môžeme pozrieť pre ten Luca. Jo, kámo, potrebujeme refuš. Maťo, no to mi. Poď sem. Ready? Ide, ale kde? Poď. vidím. Crack? No. 30 whitey? Nie, zatvor. Co potrebujeme? Co to bolo? To zaklad? To bolo? Tu. Aj, to bolo. Ne, počkaj, kde to bolo? Tunak. Počkaj, koľko? 200, to dotarpujem. Dobrý. Nečašem box potom, okej? Viem, ale akože to je box field z osnovy, takže... Ty zobral ten brick? Mali by sme byť kam, ale však oni nemali nič iné. Zobrám si bonusový patrón. No dám tam to net. Nič, to je jedno, že to nie je naše.
Pozor, pozor, pozor. To ne. To jest. Počkej, potem tu, nie? Tu nám být pod nami. Nic mi nic nie. No to už budeme muset být zase. Hodím jeden stůl, zele, jeden stůl. Dobra. Tak, níž podozadu, podozadu. Ty się zalogował. Samo 800 dreva tu je, ale to myslím, moc toho neurobíme. No, to není vůbec naše. Tak to bych pozor. O, Poď hore. Tam takto. No vieš čo, poď prebehneme to trochu. Tu nie? nazywał to nazywał to Tu tak? Może? No to znova vyšlo na tie boxy. Nevyšlo. Taka tam. Tu box? Krek, No. krek. Już. Nic, poď. O! O, zrobić wodę. Poď ku mne. Môže. Ty na mne? Nice. Ľud to rozdanie. Máš hardy? Ja mam coś gdzieś? Daj brick. Máš aj brick nejaký, alebo nemáš? No to masz. Co ty? No, to nič. Idziemy? To za mňa. Nebude ani bot. Pozor, tu. Tu myslím. Jo. Low. Jde. Pojď. Jebać? No ja som sa Halo. Mamos. Coś? Ale dobra. Ściany to. Dead? Jeden? Ne? Ile. Dead? Som dead. Ile. Sú v našom boxe. Nic som dead. Nejde mi šprintovať, som GG. Kam mne proste nešlo šprintovať, to ma zabilo. Jednému som dal strašne veľa, ja som mu dal za 160, nechápam, ak nezomrel. Ja som jednomu dal za 100... GG. Jak mi zomre? To sme mali